Národný ústav srdcových a cievnych chorôb má na konte ďalší úspech. Stojí za ním tím primára oddelenia arytmií a kardiostimulácie profesora Roberta Hatalu. Už u stovky pacientov použili novú liečebnú metódu fibrilácie predsieni. Riešia tým záchvaty arytmie, ktoré mnohým pacientom robia zo života peklo. A nielen to, môžu mať aj fatálne následky. Viac už teraz naživo z nemocnice, dokonca ak sa nemýlim, tak priamo z operačnej sály. Je to tak? Povie reportérka Mirka Štrbáková-Urbanovičová, ktorej želáme dobré ráno. Dobré ráno, Mirka. Dobré ráno do štúdia aj všetkým divákom. Tak áno, my sa už nachádzame priamo na operačnej sále, kde sa tento unikátny a moderný typ zákrokov vykonáva. Musím však povedať, že Ústav srdcovo-cievny tieto zákroky robí od začiatku roka. Teda je to len pár mesiacov a už sa naozaj tešia krásnemu počtu spokojných pacientov, ktorí po tomto zákroku žijú kvalitnejší život, pretože fibrilácia predsiene je vlastne najčastejší typ arytmie srdiečka a na Slovensku ním trpí približne 200 000 ľudí. Ústav srdcovo-cievny má k dispozícii dva prístroje na tieto zákroky, ktoré získali z prostriedkov plánu obnovy, čo je tiež samotným dôležitým faktom. Ale ešte dôležitejším je to, že tie operácie sú oveľa kratšie, oveľa menší zásah do ľudského tela a oveľa rýchlejšia rekonvalescencia a návrat spokojných pacientov do kvalitnejšieho života. A tým pádom to zabezpečuje dostupnejšiu liečbu a menšie čakacie rady, ako v týchto časoch veľakrát zažívame. Toľko už ale odo mňa, ja už vítam pri sebe dvoch hostí a to je výborný odborník, doktor Peter Hlivák. Dobré ráno. Dobré ráno prajem vašim divákom. Ale zároveň tu máme ešte vzácnejšieho, dovolím si povedať, hostia, pani Emíliu, ktorá nabrala odvahu a zdelí sa, aké má pocity a čo zažívala pred operáciou, lebo ona je presne tá pacientka, ktorá tento unikátny zákrok absolvovala. Dobré ráno. Dobré ráno prajem. Pôjdeme ale teda úplne k veci najprv s pánom doktorom. Čo vlastne tá fibrilácia predsiene je? Fibrilácia predsieni, vy ste v zásade všetko krásne zhrnuli. Neviem, či niečo nové poviem vašim divákom, ale v zásade skutočne je to najčastejší typ srdcovej arytmie, s akým sa v súčasnosti stretávame. A je to vlastne na to, aby srdce normálne fungovalo, musia jednotlivé časti srdca fungovať ako taký synchronizovaný orchester. A fibrilácia predsieni znamená, že tá aktivita v srdci sa stáva absolútne dezorganizovanou a srdce následne nie je schopné synchrónne vypudzovať krv do celého tela. A to má za následok potom niekoľko dôležitých momentov. Jednak títo pacienti oveľa častejšie trpia srdcovým zlyhávaním. Asi v 30% končia, že im začne zlyhávať srdce ako pumpa. Majú 4 až 5-násobné vyššie riziko cievnej mozgovej príhody, majú oveľa vyššie dvojnásobné riziko náhlej srdcovej smrti. A preto nie je to benigná arytmia, ale ako ste skutočne spomínali, niekde na úrovni 150 až 200 000 pacientov na Slovensku s touto arytmiou máme. Vďaka novým technológiám a inováciám môžeme týchto pacientov v súčasnosti oveľa lepšie manažovať. Problematika teda je veľmi komplexná z hľadiska liečby fibrilácie predsieni a v zásade veľmi laicky môžeme povedať, buď týchto pacientov manažujeme pomocou liekov alebo pomocou intervenčných zákrokov, kedy buď lieky nefungujú, alebo majú už nežiadúce účinky, alebo sú neželané. A v takom prípade podstupujú pacienti výkon, ktorý nazývame katetrová ablácia. Len do toho vstúpim, to je tá nová metóda, ktorú vlastne posledných 5 mesiacov aplikujete. Katetrová ablácia ako taká, tu aplikujeme u nás pre tento konkrétny typ arytmie asi od roku 2000, čiže 24 rokov. Len do minulého roka sme dominantne používali iný typ energie na zničenie tých buniek v srdci, ktoré sú za fibriláciu predsieni zodpovedné. Dominantný typ energie je tzv. Rádiofrekvenčná, to je vysokofrekvenčný prúd, kedy teplom zničíme bunky, ktoré sú zodpovedné za fibriláciu predsieni, alebo sme používali zmrazovanie týchto buniek a tak ako sa bavíme, tá nová metóda je netermická, čiže nie termicky, ale volá sa elektroporácia alebo ablácia pulzným polom, kedy aplikujeme do tela vysokofrekvenčný prúd vo s veľkým napätím, okolo 2 kV, čiže 2000 V a presne špecifické nanosekundové pulzy. A
tento systém nám teda umožňuje skrátiť celý priebeh výkonu. V priemere, ktorý trval 3 hodiny, v súčasnosti sa dá urobiť za 1 hodinu. To termické poškodzovanie, ktoré sme doteraz pomocou katetrov robili, malo dosť veľkú nevýhodu v tom, že asi 4% pacientov malo aj komplikácie, lebo sa zároveň neodstraňovali len bunky v srdci, ale mohli sa poškodiť aj okolité štruktúry, ktoré sa nachádzali vedľa srdca. A táto energia, to pulzné pole, je špecificky zameraná len na bunky srdcového svalu a nepoškodzuje okolité tkanivá. Úplne úžasne ste to vysvetlili, až fascinujúce vás počúvať. Ja idem teraz k pani Emílii, ktorá toto všetko absolvovala. Mali ste veľké problémy predtým? No, veľké problémy. Už po pár metroch som bola silno dýchavičná a skrátka bolo treba pristúpiť k tomuto zákroku. Teraz sa ako cítite? Je to podstatne lepšie? Výborne, je to podstatne lepšie, áno. Chceli by ste niečo tomuto skvelému týmu povedať? No len toľko, že je to fakt skvelý tím, úžasní odborníci, empaticky veľmi k pacientom, počnú s lekármi, končia s personálom, sú úplne úžasní ľudia a patrí im veľká vďaka a myslím, že nielen odo mňa, ale vôbec od pacientov. Vrele díky, veľmi pekne ďakujeme. A ja ďakujem vám obom, že ste takto ráno si kvôli nám privstali. Ja želám tiež ústavu, nech sa im takto naďalej darí a odovzdávam slovo do štúdia.